tú slovenskú ropu. Ale Robertovi Ficovi okrem možno nejakých jeho biznisových záujmov je úplne jedno, ako na tom budú slovenské domácnosti, či ich to zasiahne alebo nezasiahne. Oni všetku energiu dnes už venujú iba tomu, aby vysekali svojich ľudí z väzenia. Aby zabezpečili, aby nikomu nehrozila basa. Už iba o to im ide. O to sa starajú. Preto mal v nedeľu Robert Fico tlačovku celé desiatky minút rozprával o kajúcnikoch, nadával na ústavný súd, ktorý pozastavil tú novelu trestného zákona. To celé je kvôli Gašparovi. Pán Šimečka, to mi chcete povedať, že až do volie v roku 2027 sa budete len prizerať, čo táto vláda vystraja. Vaši voliči a voliči vašich partnerov si vedia v sebe poskladať súvislosti a nemajú problém urobiť z toho záver. Oni vidia, že zákony sa menia. Oni vidia, že úrady sa zatvárajú. Oni vidia všetko, o čom rozprávate. Ale kde je problém? No problém je tam, že minulý rok v októbri, v novembri ste boli všetci na uliciach. Teraz je január, február a ako by sa nič nedialo, alebo je veľká zima vonku, alebo ja neviem čo, však tomu už treba dať rovno bodku. A tomu treba dať bodku rovno teraz. Však netreba čakať do roku 2027. To premerháme ďalší rok, alebo rok a pol. Však keď chcete robiť niečo konštruktívne, treba to už rovno dať dokopy teraz. To znamená, dneska je 18. február, pri najlepšom by bolo to dobre doriešiť do konca februára. Ale fakt doriešiť to tak, že normálne každý jeden človek, či je to provládny alebo opozičný, každý jeden voliaci človek normálne si urobí záver v sebe, že áno, že tu je dosť, chápem súvislosti a ja tu je bodka a nejdem ďalej.